Mám tu pre vás, milé deti, príbehov vždy dostatok. Počúvajte tieto vety, sú zo sveta rozprávok. Noémova archa. Milé deti, počúvajte pozorne, lebo vám chcem porozprávať jeden veľmi starý a poučný príbeh. Je to príbeh o mužovi menom Noé, ktorý žil dávno pred našimi časmi, keď bol svet ešte mladý a ľudia žili inak ako dnes. Noé bol dobrý a spravodlivý muž. Vždy počúval Boha a robil to, čo bolo správne. Ale ostatní ľudia v jeho okolí boli zlí. Robili zlé veci, klamali, kradli a ubližovali si navzájom. Boh sa na to smutne pozeral a rozhodol sa, že svet očistí od zla veľkou potopou. Jedného dňa Boh povedal Noému: Noé, ľudia sa obrátili chrbtom k dobrým veciam a naplnili svet zlom. Rozhodol som sa poslať veľkú potopu, ktorá zmije všetko zlo. Ale ty a tvoja rodina ste dobrí, preto vás chcem zachrániť. Postav veľkú loď nazývanú Archa a vezmi do nej svoju rodinu a od každého druhu zvierat po dvoch, samčeka a samičku. Noé počúval Boha a začal stavať archu. Predstavte si obrovskú loď, väčšiu ako čokoľvek, čo si viete predstaviť. Ľudia sa mu smiali a hovorili: Noé, prečo staviaš takú veľkú loď uprostred súše? Veď tu nie je žiadne more. Ale Noé ich nepočúval a ďalej pracoval. Jeho synovia Sem, Šam a Jafet mu pomáhali, rovnako ako ich manželky a Noémova žena. Po mnohých dňoch a mesiacoch bola archa hotová. Mala mnoho poschodí a izieb pre všetky zvieratá. Noé začal zhromažďovať zvieratá. Prišli lev a levica, slon a slonica, kôň a kobila, vtáky, hady, hmyz, všetky tvory, aké len existovali. Bolo to ako veľký sprievod zvierat z celého sveta. Keď boli všetci na palube, nebo sa zatiahlo tmavými mrakmi. Začalo pršať. Najprv to boli malé kvapky, ale potom sa dážď zosilňoval. Pršalo deň a noc, týždeň za týždňom. Voda stúpala a zaplavovala krajinu. Hory, stromy, domy, všetko bolo pod vodou. Len archa plávala na hladine, bezpečne nesúc Noéma, jeho rodinu a všetky zvieratá. Predstavte si, ako to bolo na arche. Zvieratá museli byť krmené, museli sa o ne starať. Noé a jeho rodina mali plné ruky práce, ale boli vďační, že sú v bezpečí. Mimo paluby lode bol svet ponorený vo vode, ale oni mali teplo a suché miesto. Po 40 dňoch a 40 nociach dážď prestal, ale voda bola stále všade navôkol. Noé trpezlivo čakal. Po nejakom čase vypustil havrana, aby zistil, či je niekde suchá zem. Havran však len lietal a nevrátil sa. Potom vypustil holubicu. Holubica sa vrátila, lebo nenašla miesto na odpočinok. O niekoľko dní ju vypustil znova a ona sa vrátila s olivovou ratolesťou v zobáku. To znamenalo, že voda ustupuje a rastliny začínajú znova rásť. Keď ju vypustil tretíkrát, už sa nevrátila. To bol znak, že našla miesto na život. Archa sa nakoniec zastavila na vrchole hory Ararat. Dvere sa otvorili a všetci vyšli von. Zvieratá sa rozbehli do nového sveta voľné a šťastné. Noé postavil oltár a poďakoval Bohu za záchranu. Boh bol potešený a prisľúbil, že už nikdy nezničí svet potopou. A viete, čo urobil Boh na znak tohto sľubu? Vytvoril na oblohe dúhu,
krásne farebné oblúky, ktoré vidíme po daždi. Dúha je pripomienkou Božieho sľubu, že miluje svet a chce pre nás len to najlepšie. Takto sa Noé a jeho rodina stali začiatkom nového sveta. Naučili sa, aké dôležité je byť dobrý, počúvať a pomáhať si navzájom. A my si z ich príbehu môžeme vziať ponaučenie, že aj keď prídu ťažké časy, nikdy nesmieme stratiť nádej a vždy máme veriť v dobro. Tak čo, milé deti, páčil sa vám tento príbeh? Keď na budúce uvidíte na oblohe dúhu, spomeňte si na Noéma a na to, aké je dôležité byť dobrým človekom.